Action! Scena minus jeden beteg, jeden detail. Akcija. Dawaj, jeszcze raz. No. Mera. Scéna minus 1 a klapka 3 iny. Poď, ty máš srkať. Ale prečo ja? Scéna 3 a take oprava 2. Akcia. Vy si aký kok***. Na nebi sa zjavuje ohno stojí, tá znamená. Aj nie, to je popas. Akcia! Lumos! Nox! Harry, čo to je? Buď ticho! Ty si aký ka... Experialismus. Áno, toto bol Voldemortov posledný horcrux. No, to je úplne super, už zostal iba on sám. Konec. Scéna 3 a klapka 1 Detroit. Akcia. Avada Kedavra. Akcia. Voldemortov posledný horcrux. No to je úplne super, zostal už len on sám. Temné znamenie. A čo ideš klikovať? Expecto Patronum! Akcia! Akcia! To čo bolo? Scéna 2A, 2 take 5. Akcia. Čo tam hovorí? Harry! To tak pri teplenom vám hovorí. Scéna 0A, take 1. Akcia! Čakáte noha? Nie, práve sme prileteli. Poďme. Scéna 2B, klapka 2B, beto. Lebo dupný, ale dobre. Scéna 0A, take 4. Akcia! Dívaj. Harry. Kamera. Skúšku robíme. Bazový prútik. Prútik osudu. Prútik smrti. Tak dlho som ho hľadal. Sa to si ma natočí. Expejam. Duel scéna 8 BT Greven. Prútik smrti. Tak dlho som ho hľadal. Dobre. Full detail. Akcia. Duel scéna 8 take 2 detail Voldemort. Akcia. Avada Kedavra. Expelliarmus. Scéna 5 6 Crucio take 2 Voldemort. Akcia. Krut. Dobre, rýchlo. To neskoro si to. Však to sa o to, že akáme. Akcia. To bolo trochu moc. Scéna 3 a tek oprava 1. Akcia. Ešte raz. Fiu. Duel scéna 8 tek 9. Akcia. Tak dlho som ho hľadal. Expelliarmus!